Už som mal napríklad aj tak, že som mal aj mamu a potom aj dceru. Nie naraz. Chcel by... Vtedy môžeš... Ale chcel by som. Chcel by si, máš mety. Chcel by som tak, že naraz mamou aj dceru. Či to len v tých seriáloch pre dospelých je, alebo chcel by som to takto vyskúšať, že... Je dobré mať cieľ, áno, je dobré dávať si cieľ. Čiže mal som už mamu, aj dceru, ale v inom období, hej, nie naraz. A potom, vieš, poznáš tie základné zásady. Lebo tam sa ti ponúka poloha rodeo. Aha. Marek radšej nepí. Vieš, aká je rodeo? Nevieš rodeo. Že keď už si s tou druhou, či už matkou, či dcerou, či sestrou, či tieto, to je jedno, chytíš sa zo zadu, za prsia, za vnady a povieš, že ale sestra bola lepšia, že koľko sa udrží. Aha, tak. Podcast, ktorý ide riadne hlboko.